Tak zápas splnil účel, je to furt lepšie ako tréning. My sme odohrali druhý zápas po prakticky trojmesačnej pauze, tak vidno, že tá zápasová kondícia ešte je úplne ďaleko inde, ako by sme chceli. Hej, a preto sa snažíme dohnať to, čo sme prakticky zameškali. Ale čo sa týka zápasu, myslím, že aj pre Levice, aj pre nás to, čo sme chceli, to splnilo účel, že bol to slušný zápas. Nastali u vás nejaké zmeny počas prestávky? No, nastali zo veľké zmeny, 6 hráčov odišlo. Prišli niektorí chalani, ale stále chceme doplniť káder, stále hľadáme také vhodné typy a sami to vidíme, že musíme ešte niečo priniesť, nejakú konkurenciu do mužstva. Aké sú ambície mužstva? Ambície do strede tabuľky sa umiestniť. Myslím, že sa stretli dva kvalitné celky. Dobrý zápas, malo to tempo. Hlavne prvý polčas našej strany bol dosť dobrý. Myslím, že potom, jak sa to prestriedalo, trošku tempo upadlo, ale máme na čom stávať. Tým máme dobrý. Veľký počet hráčov, dobrá konkurencia. Je to na dobrej ceste, myslím. Po prvom počasu to vyzerá, že to trošku upadlo to. Tá aktivita z vašej strany, čomu by ste to pripísali? No, myslím, že trošku aj únava. Bol to prvý taký zápas, čo nás tak preveril aj kondične. Doteraz sme nemali ešte takéhoto supera, bol to predsa super z tretej ligy, takže myslím, že takéto zápasy nás určite posúvajú dosť vpred. Ako by si zhodnotil atmosféru mužstva? Atmosféra mužstva je podľa mňa veľmi dobrá. S chalanmi sme si väčšina sadli a určite to, myslím, že sa to bude posúvať určite dobrým smerom, keď takto budeme makať ďalej. Aký odkaz slovenským fanúšikom? Príďte nás podporiť, ďakujeme aj dneska za vašu podporu. Určite sa lepšie chalanom aj nám, aj mne osobne všetkým hrá, keď vidíme, že je nejaká divácka kulisa. Takže príďte na futbal určite podporiť. Vlákosov!